Ďakujem pekne. Rozumiete po slovensky? Lebo ja po maďarsky nerozumiem, ani neviem. Tak sa ospravedlňujem. Ak niekto náhodou nebude rozumieť, tak vyhajte ruky. Alebo nech vám preloží sused. Dobre, ja by som chcel také dve veci, že prečo prichádzam tu. Podľa mňa je to také prorocké, pretože svätí vždy spájajú. Svätí nikdy nerozdeľujú. Svätí nie sú konkurenti, oni sa tešia z ďalších svätých. Podľa mňa Anka, slavená, ste o nej počuli, o Anke Kolesárovej, ona sa teší z Emila Smutka. To nie sú konkurenti, to sú kamaráti. A preto by som chcel aj to tak poňať v duchu spájania. Ja si myslím, že toto miesto potrebujeme spájať aj s Vysokou nad Uhom. Nielen kvôli tomu, že Emil Smutko tam pôsobil, ale poviem ešte iné prepojenie. Mamka Anky Kolesárovej, ktorá sa tiež volala Anna, bola pokrstená tu u vás, v Čičarovciach, pretože bola grécko-katolíčka. A v tom čase Vysoká nemala svoju grécko-katolícku farnosť a patrila pod Čičarovce. A keďže sa vtedy krstili iba vo farskom kostole, tak jej mamka bola pokrstená tu. Nie v tomto, ale v Gréko. Čiže máme tu ďalší súvis so životom Anky Kolesárovej. Potom, ako už bolo spomínané, Emil Smutko pôsobil v Pavlovciach. Myslím, že to bolo rok 1930 až 1931, keď si dobre pamätám. Niečo okolo toho, čiže Anka mala okolo 3 rokov. Svätí spájajú, nerozdeľujú. Si myslím, že potrebujeme spájať aj tieto životy, pretože majú k sebe veľmi blízko a hovoria nám o tom, že svätosť sa môže žiť dvojako. Môže sa žiť v zasvetenom živote, máme tu kňaza, ale môže sa žiť aj v obyčajnom, každodennom živote radového, veriaceho laika. A to je príbeh Anky. Ak hovoríme o svätých, tak musíme povedať, že svätí nespadli svätí sami z neba, ale že okolo týchto svätých bolo mnoho iných svätých. Anka sa nestala svetou sama z vlastných síl, ale mala okolo seba ľudí, ktorí ju tiež formovali a medzi nimi patril aj kňaz, veľmi dobrý priateľ Emila Smutka Anton Lukáč, ktorý bol farárom v Pavlovciach. Anku pokrstil, pripravoval na prvé sväté príjmanie na Birmovku. Takisto vieme, že Anka bola u neho na svätú spoveď, bola na poslednú svätú spoveď, prijala od neho posledné sväté príjmanie a takisto on ju pochoval. To znamená, že Anton Lukáč poznal najlepšie duchovný profil Anky Kolesárovej. On poznal najlepšie dušu Anky. A bol tiež jedným z tých hlavných formátorov, ktorý napomohol tomu, aby Anka sa stala blahoslavenou. Anka potrebovala kňaza. Ale aj my kňazi potrebujeme veriacich. Čo by to bolo kňazstvo, keby sme nemali komu slúžiť, že? My potrebujeme vás. Tak ako kňaza potrebuje laik, tak laici alebo kňazi potrebujú laikov. A v tomto si myslím, že tak pekne sa spája aj toto miesto s Vysokou a tá taká pestrosť tej svetosti, ale aj vzájomnej nielen pomoci, ale toho, že potrebnosti. Že sa potrebujeme vzájomne. Že potrebujeme poukazovať na to, že viete, to nie je naša Anka, že si poviem u nás vo Vysokej a niekde inde a to proste naše a koniec, ale potrebujeme spájať takéto miesta a ukazovať tú krásu a pestrosť i tej svetosti, i toho, čo Boh koná v ľudskom srdci.
A preto si myslím, že aj toto stretnutie môže byť prorocké. Ja mám veľkú túžbu, aby to, čo dneska možno začne, že nadviažeme na život Anky aj z pohľadu príbehu Emila Smutka, že to bude pokračovať. Ja vás pozývam do Vysokej, pretože si myslím, že Emil Smitku by sa nehneval na to, keď prídete. Ani Anka sa nebude hnevať, keď zase niekto z nás príde tu. Lebo svety spájajú, nerozdeľujú. Oni sa tešia, keď pribúdajú ďalší, keď nás svety spájajú. Keď môžeme vidieť a sa tešiť z toho života, to, čo objavujeme v živote Emila a zase to, čo objavíme iné v živote Anky. Takže vás chcem tak pozvať do takej spolupráce, že to nemá byť len o vašom pánovi farárovi, o Petrovi, ale to má byť aj naša iniciatíva. Skúste prísť za ním, povedzte mu, poďme do Vysokej. Tak čo robme s tým? Prepájajme to, spájajme to. Aj toto územie, ktoré koľkokrát bolo rozdelené. Boli tu hranice, patrili ste pod Maďarsko. Vysoká bola zase pohraničná obec. Patrila ešte pod Slovensko. Ale myslím si, že potrebujeme spájať tieto územia, aby neboli medzi nami rozdelenia. Tam my Maďari, my Slováci, my neviem čo a neviem čo. Svetosť nepozná rozdiely. Či si biely, či si čierny, či si Američan, či Afričan. To nehrá rolu. A svätí, myslím si, že toto nám ukazujú. Aj príbeh Anky a Emila. Sú tak blízko seba a ako keby chcú prepojiť tieto dve územia, ktoré boli veľakrát oddeľované a odlišné, možno aj národnosťou. A potrebujeme ich spájať a vnímať, že sme spoločne na tej ceste do Božieho kráľovstva. Takže toto vás chcem tak ja pozvať do toho a vás tak v tom pozbudiť, aby ste boli oporou otcovi Petrovi v tom. Lebo on začal veľkú vec, že sa chytil tohto prípadu, chvála Bohu, a že môžeme dať na svetlo sveta aj príbeh Emila Smutka. Aj s príbehom Anky to bolo tak, že Anka žila vo rozmedzi v rokoch 1928 až 1944. Zomrela deň pred Emilom Smutkom, 22. novembra, keď vo večerných hodinách prišli prvé hliadky ruského vojska do Vysokých nad Juhom a niekedy vo večerných hodinách do domu Kolesárovcov vstúpil aj istý vojak, ktorý bol podnapitý, pravdepodobne hľadal niečo zajesť a tí miestni Kolesárovci spolu aj so susedmi sa skrývali v pivnici. Vojak ich našiel a stalo sa to, že Anku začal ťahať tento vojak von z pivnice, zatúžil po jej tele a vieme, že Anka sa mu vytrhla, že to nechcela aj za cenu toho, že jej hrozil smrťou. A tak ide naspäť do pivnice k svojmu ockovi, kde vojak povie, aby sa rozlúčila, ak sa mu nedá. A tak Anka sa lúči s otcom a počko s Bohom. Posledné 3 slova Ježiš, Mária, Jozef a vojak vystrelí dvakrát do Anky. Anka na mieste zomiera. Takto vyhasol 16-ročný život 22. novembra. Prebieha vojna, nie sú zachránky, telefóny, čiže ona tam bola celú noc s nimi zakrvavená. Otec ju mal pravdepodobne v náručí. Viete si predstaviť, čo otec mohol prežívať, že? A keď si ešte predstavíte, že pred 2 rokmi stratil milovanú manželku, ktorá mala len 51 rokov, pretože dostala zápal pľúc a nezvládla to. A rána za ránou. Toto sa udialo, Anku na druhý deň narýchlo pochovali bez kňaza, až o týždeň na to prišiel kňaz vykonať pohrebné obrady a
celý komunistický režim vlastne o Ankinom príbehu sa verejne nerozpráva. Pošuškávala sa to medzi ľuďmi, samozrejme viete, medzi babkami sa to neutají, také niečo, ale verejne nebola možnosť takto rozprávať, taký rozprávať za nejaké nevinné dievča, chápete? Budete triedny nepriateľ. Ale bol jeden kňaz, ktorý sa narodil vo Vysokej, volal sa páter Michal Potocký a on sem tam napísal do listu, aby zbierali svedectvá a vieme zo svedectiev mnohých kňazov a iných ľudí, ktorí sa s ním stretli, že rozprával o Anke. Rozprával o nej. Až keď padol komunizmus a aj vďaka nemu sa tieto informácie posunuli ďalším kňazom, ďalším ľuďom, sa vlastne okolo Anky Kolesárovej začali schádzať ľudia tak viac, začali najprv chodiť na hrob, prišli tam mladí ľudia, začali sa konať stretnutia, púte. A tak môžeme vidieť, že aj ten príbeh tých svätých má svoj čas. On zapadol prachom na niekoľko rokov. A teraz sa stal opäť živým. V dobe, kedy už tí ľudia, ktorí vtedy žili, už nežijú. My zbierame dnes to ovocie. My dnes sme pozbudzovaní tým, čo sa stalo. A mne to tak prípada, že je to podobné s Emilom. Tiež zapadol prachom, tak sa mu nevenovalo nejakú dobu. A teraz znova prišiel impuls dať na svetlo sveta ten jeho život. To je geniálna vec. To je super. Takže som veľmi rád, že niečo také sa deje. Aj vo Vysokej nad Uhom to začalo v maličkom. To nevadí. To nevadí. Áno, sa to použije. Ale čo by som nás chcel tak pozbudiť, že vážme si ľudí, ktorých nám Boh dal. To nie je iba tak. A druhé, že spájajme. Oni sú tu preto, aby nás spájali. Títo dva príbehy môžu spojiť. Veľmi veľmi. Môžu nás jednocovať. Lebo to svety robia. To je ich charakteristika. Dobre? Takže ja vás pozývam do Vysokej nad Uhom. Nebudem tu rozprávať o tej našej činnosti, lebo to je najlepšie tam prísť a vidieť. Niektorí ste už boli a najlepšie je to zažiť, lebo to centrum už funguje 25 rokov, už máme svoj program, venujeme sa rôznym skupinám, venujeme sa predovšetkým mladým ľuďom, keďže Anka bola mladá, 16-ročná, venujeme sa témam vzťahov, čistoty, pretože kvôli zomrela. Takže venujeme sa takisto aj putníkom, chodia k nám už aj putníci, odkedy je Anka blahorečená, tak to miesto nabralo aj tento rozmer putnícky, taký viac, že chodia ku nám aj starky, organizujeme Ankine soboty, každú 3. sobotu v mesiaci. Niekedy vás pozývame ako farnosť prísť sa modliť spolu s nami. Neviem, či tu máte plagát, otec. Peter má plagát, kde sú aj termíny všetkých Ankine sobot, takže niekedy vás pozývame takto prepájať tieto miesta. My sme ochotní vám pomôcť. Na tom mieste okrem mňa pôsobí otec Pavol Huda, ktorý vlastne rozbehol celý ten prípad Anky a aj vďaka nemu, dá sa povedať, veľmi veľa vecí vzniklo. Aj Anka si myslím, že vďaka nemu je dnes blahorečená, pretože on tento prípad naozaj veľmi vyzdvihol a posunul. My sme ochotní s otcom Pavlom vám pomôcť a byť napomocní aj v procese Emila smutka. A budeme veľmi radi, ak budeme môcť mať nejakú spoluprácu a prepájať tieto dva miesta a poukazovať na tú pestrosť svetosti, krásy, ktorú nám zjavili títo dvaja ľudia. Takže ja vás do toho pozývam. Ináč mi tak napadlo, že je tu ešte tretia osoba,
nedaleko v Brehove, Štefan Inglody, to je ďalší kandidát na blahorečenie, tak to bude možno taký okruh vznikne. Takže tak, pozývam vás, ďakujem vám za takú malú pozornosť, aspoň tak som vám chcel odovzdať také slovo za nás, povzbudenie, to, že sme s vami a že budeme veľmi radi, budeme spolupracovať a sa budeme podporovať a nebudeme sa vnímať ako konkurenti, ale ako spolu. Dobre, lebo svety spájajú. Takže ďakujem za pozornosť.